Takže dajte tým trošku zacvičiť. Počkajte. A potknem tu. Trošku zacvičiť. Takže ako prvý cvik obeh na mieste. Nejak 15 až 20 sekúnd. Ja to rátam, hej. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobrze. Teď si proste čujte, to poďme tu. Takže si proste ľahnite. Takto si sa podvinete a robíte. Toto robíte. Taký mostík a toto robíte. Tu budete zase robiť 15 až 20 sekúnd. Ja to rátam. A môžete zrýchľovať. 18, 19, 20. Dobře. A teď dáme jako mačička, jako kočka. Tak to. Takhle to, že teď se chrbát vyhrobí. A teď vede tak, že vede tam položí ten jíral. Takhle. 10, 9, 8, 7 a zrychlujete. 6, 5, 4, 2, 1 a 0. Dobre, som to celú to pozerala na vás, bo ja keď som mám vlasy, tak proste to není vidno, hej, že sa na vás pozerám. Dobre, to je vidno. Teraz počkajte, ešte príďte, musím premýšľať. Teraz počkaj, toto ešte tak dobre neviem, ale tak to je jedno. Raz, toto 10 sekúnd, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A teraz uvolníme nohy, teda nohu. A teraz druhá noha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidíte, ale nespadla som. Teď si dáme pauzu a zopakujeme cvičenie ešte jednou. Ešte sa napít a môžeme začít. OK, keď už ste sa napili, ideme cvičenie zopakovať ešte jednou. Takže ležíme na mieste. Jedenáct, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19 a 20. Dobre, keď niečo, som že aj Slovenka, ale aj Češka. Takže keď niečo, tak vidíte, proč mluvím i tak, i tak. Dobře, teď ľahneme ruky takto, mostík dole.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Teď jdeme, nevím jaký krok, ale tak asi tento krok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, a teď si takto vydýchneme s jednou nožkou a teď jdeme vlastne štopku nohou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Teď se znova ještě napít a potom dáme nějaké jiné cvičení. Já si vás zatiaľ stopnem, popřemýšlím, aké cvičenie dám a potom sa vám ozvem. Zatiaľ píte. Ok, ak už ste sa napili, tak dávam zase. Jakoby měla jsem to zastavené nějak půl minuty, možná nejméně 20 sekund, tak 20, možná 10 sekund, nevím, tak 10 sekund dokřeš, dajte pauzu. A teď dám jakoby do mostiku. Dobre, jakoby nevím, jak jsem byla, ale dobře. Dajte se do mostiku a vlastně vydušíte tam 5 sekund. 1, 2, 3, 4, 5. Dobře, mě z toho bolí hlava, ale tak to je jedno. Teď nevím, co si dáme. Dobře, nevím, keďže nevím, tak to už je asi všechno k tomuto videjku. Se s vámi loučím a pa.